čo si ma sem zavolal, ty prašivec? Chceš ma preťahnuť ako minule? To som si mohla myslieť. Čo? Ježiška. Ja... Čo ty? Dlhé roky. Tak ti snažím povedať, že ťa milujem. A uver si pazuchy, prosím. Psychopata. A to ty skade vieš. Tam dole som sa nehodila v 2 mesiace. Povedal mi to. Povedal? Čo? Ktož to povedal? Sergej, predsa. Povedal mi to Sergej. A povedal mi ešte... Zabudol som, čo mi povedal. Tak ty si zabudol. A... Ale... A odkaď môžeš Sergeja? Ja som ti o nej nehovorila. Sme akvameli. Chodíme spolu plávať. A... Moje trenky sa roztrhli. Práve teraz. Ale ty za to nemôžeš. Nie, Jožka, ty nie. Pozeraj sa, moje srdce bije. Keď sa mi začínajú trhať trenky. A...